Viem veľmi dobre, ako to tu chodilo a ako sa tu pracovalo. Ale s tým je odteraz koniec. Čiapku dolu. No, takže, od dnešného dňa sa tu bude pracovať na 100%. Kontroly na hraniciach strojnásobíme. Jedno kilo mesa. Jedno vajce neprejde bez toho, aby ste k tomu nedostali účtenku. Je to jasné? Toto prosím ťa počiarkni a zakružkuj. Kto nebude mať účtenku alebo faktúru, neprejde cez hranicu za žiadnu cenu. Jasné? Nejaké otázky? No, ja by som jednu mal. Nech sa páči, počúvam. Prečo tak odrazu? Inak presne to isté som sa chcel opýtať aj ja. No a ja? No a ja? No ja. Pretože Krivčania sú z Berba darabákov preto. Aha. Tak. Ale teraz sa uvidí, kto sa bude smiať naposledy. My. My sa budeme smiať. Smej sa. Šimon, ale my tu s nimi žijeme. A čo, a ja tu s nimi žijem? Ale my sme policajti. A je našou psou povinnosťou robiť to, za čo sme platení. A keď toto isté tvrdil Julko, bol za blázna, však? No. No, dobre, choďte pracovať. A keď uvidím, že sa niekto fláka, má výpoveď. Rozkaz, šéfe. Kapitán Boban, na minútku. Kovač, gratulujem. Myslím, že táto nová taktika je posun k lepšiemu. Ja sám za seba môžem slúbiť, že na pochôdzkach vydám zo seba 120%, takže... Na žiadu pochôdzku nepôjdeš. Na prácu v teréne zabudni. A to prečo? No pretože mám pre teba nové pracovné zaradenie. Nech sa páči. Tak. To je čo? Toto sú resty v papierovačkách ešte po minulom vedení. Asi budeš o tom niečo vedieť, tak... Tak bude asi najlepšie, keď sa o to postaráš ty. Hm? Tak, no a na budúce si rozmyslím, na akú stranu stojíš.